Voľby skončili, boli v sobotu, v nedeľu ráno, už sme vedeli, že Kotlebovci sú tam. Ja som myslela, že zomre. Mne sa nechcelo žiť. A ja som plakala. A som si nadávala, Pane Bože, jak to je možné, že sme toto dopustili, že fašisti sa dostali do parlamentu. Ja, keď sa povie meno Kotleba teraz, tak ja same prvé vidím tie prvé baganče, ja neviem, kde oni sa tak vtedy ukázali v tých uniformách a v tých bagančách.